Druhý Petrov list je určený tej istej skupine cirkví ako jeho prvý list a pravdepodobne je napísaný z rovnakého miesta v Ríme. Peter sa dozvedel, že čoskoro zomrie. Podľa dôkazov, ktoré máme z daných čias, Petra popravili rímske úrady počas vlády cisára Nera. Tento list je teda istým spôsobom Petrovým príhovorom na rozlúčku. Na úvod vyslovuje svoju poslednú výzvu, aby Ježišovi nasledovníci boli ľuďmi, ktorí sa nikdy neprestanú rozvíjať. Potom nasledujú dve posledné varovania o stúpajúcom počte skazených učiteľov, ktorí kresťanov v týchto cirkevných spoločenstvách zvádzajú na zlú cestu. Na jednej strane svojim skazeným spôsobom života a na druhej svojou prekrútenou teológiou. Peter v celom liste vyvracia obvinenia, ktoré títo učitelia vyslovili voči nemu a iným apoštolom. Petrovým cieľom je teda obnoviť v týchto cirkevných spoločenstvách dôveru a poriadok. Peter teda na úvod pripomína týmto cirkvám, že skrze Ježiša Boh pozval ľudí, aby sa stali účastnými na jeho vlastnej Božej prirodzenosti, aby teda zažívali spolu s ním večný život a jeho lásku. Veď to je niečo úžasné. A to si vyžaduje celoživotnú reakciu. Ak chcete dostať tento dar, musíte rozvíjať tie charakterové vlastnosti, ktoré sú vlastné pre samotnú Božiu prirodzenosť. Peter tu uvádza 7 vlastností, o ktorých dosiahnutie sa treba usilovať, pričom posledná z nich zahŕňa a završuje všetky ostatné. Je to láska, ktorá podľa Ježiša znamená oddať sa blahu iných bez ohľadu na to, ako budú reagovať alebo koľko nás to bude stáť. Podľa Petra milovať znamená podieľať sa na samotnom živote Boha. Peter potom uvádza účel tohto listu. Má slúžiť ako pripomienka jeho učenia, ktoré bude možné odovzdať neskorším generáciám, pretože on na tomto svete už dlho nepobudne. A preto sa chce pred svojou smrťou vyjadriť k týmto námietkám a k obvineniam učiteľov, ktorí prekrúcajú učenie Ježiša a apoštolov. Peter sa najprv zaoberá obvinením, ktoré opakujú skeptici, existujúci aj budúci, a to, že on a apoštoli si to všetko o Ježišovom zmrtvých staní a o tom, že sa stal kráľom sveta, len vymysleli. Ježiš sa jedného dňa v skutočnosti vôbec nevráti. Peter preto ponúka svoje vlastné svedectvo v mocnom okamihu Ježišovej premeny na Svetom vrchu. Spomeňme si na príbeh v 9. kapitole Evanjelia podľa Marka. To, že apoštoli videli kráľovskú slávu Ježiša a jeho vzkriesenie, znamená, že ako kráľ stále žije a jedného dňa sa vráti zachrániť náš svet. A tak sa budúcim príchodom Ježiša, ktorý prinesie Božie kráľovstvo, splní všetko, čo sa po celý čas hovorilo v starovekých písmach. Slová prorokov zo starej zmluvy nie sú vymyslené bájky. Prostredníctvom týchto ľudských slov písma a skrze Ježiša ako človeka sa k nám prihovoril sám Boh. Peter sa ďalej zaoberá tým, aké hrozby predstavujú skazení vodcovia v cirkvi a sústreďuje sa na ďalšie ich námietky. V prvom rade títo učitelia popierajú myšlienku o poslednom súde, kde Boh vyvodí voči všetkým ľuďom zodpovednosť za ich činy. A práve toto popieranie umožňuje učiteľom pohodlne ignorovať Ježišove učenie o peniazoch a sexe, pretože učením v cirkvách zarábajú obrovské peniaze, nehovoriac už o tom, že páchajú cudzoložstvo. Peter však pripomína čitateľom, že tých, ktorí zhrešili, Boh môže spravodlivo potrestať a aj to urobí. Pripomína 3 staršie príklady toho, keď to Boh urobil. Ako prvý spomína príbeh o Božích synoch v 6. kapitole Genesis, ako bol vylíčený v obľúbenom židovskom diele daných čias s názvom Prvá kniha Henochova. V prvej knihe Henochovej sa hovorí, že vzdorovití anjeli, ktorí prekročili hranicu a páchali cudzoložstvo, sa dočkali Božieho súdu. Ďalej Peter hovorí príbeh o dávnej povodni a potom príbeh o Sodome a Gomore. V každom z týchto prípadov došlo k zbure, ktorá viedla k Božiemu súdu. Peter však hovorí, že Boh bol vždy verný a vyslobodil svoj ľud a ako príklad toho používa príbeh Lóta. Peter potom prepája tieto dávne príbehy so skazeným spôsobom života učiteľov. Aj oni sa naháňajú za peniazmi a sexom. Pohrdajú Božou mocou a vedú iných ľudí k tomu, aby si mysleli, že Boh sa nezaujíma o ich morálne rozhodnutia. Hovorí, že učia posolstvo o kresťanskej slobode a používajú ho ako povolenie na to, aby si robili, čo chcú. A práve preto Peter neskôr v 3. kapitole odkazuje na Pavlove listy. Zdá sa, že títo učitelia prekrútili Pavlovo posolstvo o oslobodení v Kristovi. Pavol však nemal na mysli tento druh slobody. Peter jasne hovorí, že títo učitelia nie sú skutočne slobodní. V skutočnosti sú otrokmi svojich telesných pudov. A keďže ide o kresťanov, je to ešte tragickejšie. Učenie Ježiša totiž poznajú a preto nesú nespochybniteľnú zodpovednosť. Stali sa žalostnými príkladmi starovekého príslovia o tom, že pes sa k tomu vrátil, čo vyvrátil a umyté prasa váľa sa v blate zasa. Peter sa potom zaoberá dôvodmi, ktoré učiteľov vedú k popieraniu posledného súdu. Hovoria, že celé generácie Božích ľudí prichádzajú a odchádzajú bez toho, aby sa dočkali naplnenia svojich nádejí. Kde je ten prisľúbený návrat Ježiša? Peter im ako odpoveď ukazuje, aká krátkozraká je táto námietka. Hovorí, pozrite sa okolo na tento pozoruhodný vesmír, ktorý obývame. To, že vôbec existujeme, znamená, že v nejakej chvíli v minulosti Boh svojím slovom dramaticky zasiahol a vytvoril niečo z ničoho, vytvoril poriadok z chaosu a môže to urobiť znova.
A tak skutočná otázka znie, prečo to Bohu trvá tak dlho? Peter nám však pripomína, že naše ľudské ponímanie času je veľmi obmedzené. Dlhé časové úseky, cez ktoré Boh pracuje, sa nehodia do vnímania našich veľmi krátkych životov. Tento dlhý čas je v skutočnosti znamením Božej trpezlivosti, pretože každá generácia dostáva možnosť uznať svoje vlastné sebectvo, zahanbiť sa a činiť pokánie pred štedrou milosťou Boha. A Božia milosť dovedie tento príbeh do konca v deň Pána. Peter tu nadväzuje na prorockú poéziu Izaiáša a Sofoniáša, ktorý deň Božej spravodlivosti opisuje ako spaľujúci oheň. Peter hovorí, nebesia sa páľavou rozplynú a živly sa v ohni roztopia. Slovom živly, po grécky stoicheia, sa môžu označovať aj prvky, čo by znamenalo rozplynutie hmotného vesmíru, alebo skôr sa týka nebeských telies, inými slovami hviezd. Taký je význam tohto slova podľa 34. kapitoly knihy proroka Izaiáša, z ktorej Peter cituje. V tomto prípade je tento riadok metaforou o tom, že nebo sa tak povediať zvíja pred Bohom, ktorý všetko vidí. A preto Peter hovorí, že deň Pána povedie k odhaleniu zeme a všetkých jej diel. Konečným zámerom Božej spaľujúcej spravodlivosti nie je zničiť hmotný vesmír. Je ním odhalenie zla a nespravodlivosti a ich odstránenie, aby mohlo vzniknúť nové nebo a nová zem. Také, ktoré budú plné spravodlivosti, Božej lásky a ľudí, ktorí poznajú a milujú Boha a milujú svojich blížnych ako seba samých. Na záver Peter hovorí, že toto je skutočná kresťanská nádej, ktorú hlásali Ježiš a všetci apoštoli vrátane Pavla, ktorého listy, ak sa vytrhnú z kontextu, môžu zostať nepochopené. No všetci apoštoli však hlásali to isté. A tak Peter adresuje svoje posledné slová cirkvi. Tón 2. Petrovho listu je veľmi intenzívny. Jeho vášeň však pochádza z pevného presvedčenia, že Boh tento svet miluje a je odhodlaný ho zachrániť skrze Ježiša Krista. A to znamená, že Božia láska sa musí postaviť proti hriechu a nespravodlivosti, ktoré ničia jeho milovaný svet, a zničiť ich. A Boh to aj urobí vo svojom vlastnom čase a otvorí tak novú budúcnosť pre ľudstvo a pre samotný vesmír. Peter teda vo svojom 2. liste predstavuje svoju širokú a rozpínavú víziu nádeje pre celý svet a vyzýva nás, aby sme sa zamysleli nad svojimi každodennými životmi. A práve o tom je 2. Petrov list.